Len tak. Len tak, ako keby som ťa stretol náhodou. Ako keby som ťa stretol na ulici, v prudkom daždi. Ako keby som ťa mohol loďou odviesť. Len tak, mimochodom. Poviem, mám ťa rád. Povieš, ach, ako každý. Také pokorenie. Bolo by to asi práve v auguste. Zahambený až pokorenie stromov. Krútil by som kľúčom na prste. Povedal by som ti, poďme domov. Len tak, ako náhodou a mimochodom. Bolo by to asi o pol štvrtej, pred obchodom, pri vedľajšom vchode, kde sa predávajú spomienkové predmety a vzducholode. Zašepkala by si, ale? A kam? Povedal by som ti, čo je ti? Tak pre Boha vrav, čo je ti? Ach, nič, odvetila by si. Iba, že si to povedal tak, náhodou a mimochodom. Kde si? Stále sa desím, že ťa stretnem v noci, v letnej horúčave, keď mŕtvá luna stojí za oknom, ja hypnotizovaný spáč. A keď sa ľakám, že môž zasa tuší plač. Keď pijem čaj a meniem kávu, keď sa bojím a keď si kabát obliekam, ustavične má hlave to tvoje a kam? Kto vie kam? Niekam, kde by som ti bol blízko. Ako strom u strom, aby som sa ti prezradil. Ako prezrádza sa voda vode, len tak, náhodou, ako keď prší.